Vloženie bloku textu do prázdného snímku. Kliknem do snímku, ku ktorému chcem vložiť nový prázdny snímok a potom kliknem na tlačidlo Nová snímka. V pracovnom table v rozložení snímkov si vyberiem rozloženie obsahu prázdne a potom kliknem na hlavnú ponuku Vložiť. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku blok textu. Ukazovátko myšky zmení tvar. Podržím stlačené ľavé tlačítko myšky a potiahnem doprava nadol. Tým si definujem zhruba veľkosť nového bloku textu. Do tohto bloku textu môžem písať predefinovanou veľkosťou typu písma. Blok textu sa bude automaticky prispôsobovať obsahu až po ukončenie písania. Ak napíšem viacej textu, ako sa zmestí do konkrétneho snímku, program posúva blok textu mimo snímok. Ak chcem tento problém vyriešiť, môžem to urobiť tak, že zmenším veľkosť písma. Tým pádom sa mi automaticky prispôsobí blok textu veľkosti písma v obsahu.